tu sú rozvody motorové. To sú tí, jak myslím, že sú to trysky. Jet. Tam budú žhaviče pod tým, čo si ťahujú. To je napájanie na žhaviče toto. Asi mi to tak pripadá. A toto je žhavič. Asi ne, pozrieš. No, áno, tak má to 4. Áno. Krupný. Tu je tento alternátor. Fuel filter. Ten je stejn rovnaký. A toto čo môže byť? To je to, čo nevieme. To aj ty máš také? Ne. Made in USA. Ešte k tomu. Toto sa dá dole, ten štuflík. Oil filter. Tak nejaký snímač, to je niečo. A z toho idú dve one. Hadičky. Tieto dve hadičky a idú sem. A sem. To tiež neviem, čo je to. A toto? Tu je air filter. Že skoro sa tam nedostaneš. Čo toto? No. Čo je brzdová kopeľa? Tam tak čo... Brake fluid. Daj ti máš tak. No, tak podobne. Fúze. Fúze to je ako fúze. No. Je fúzik. Si sa to číta fuse. Toto je chladenie turba. Turbo a EGR ventil. Asi. Tu je nejaká súčiastka. 1K614 517. Nádobka je preplnená. A jen to sa volá, že serpentine belt. Rozvodový remeň. Klinový remeň je iné ako rozvodový. No, rozvodový má zúbky. To má zúbky? Drážky to má. Robí drážky. No, tak. Toto má iba jeden ony. Ventilátor. A tu má takéto... Keď je rýchlejšie, tak sa... Prietuchy. Otvore, no. Čo tu ešte? A tu je pekne vidieť chladič, ja neviem, či toto sa volá chladič, tento radiátor. No to veľké chladič, no. Je ale to predtým ešte? Tu je jeden. Tak sú dva chladiče, no. A tu je druhý. Jeden je asi na ono. Je to Volkswagen 1K08-124-111. Kapalina taká istá. Achtung, vnímanie. Že ťa to môže popáliť, ne? Že ventilátor sa točí. Nechytaj. Toto niečo o elektrike. A že keď preleješ olej
Overshoot engine oil can damage. Poškodíš katalizátor. Jakože. Ale tomu neverím. Čiže koľko to má najazdené? $117,000. Dobre.